nadväzovať na predchádzajúcu. Budeme sa rozprávať o nejakých pokročilejších použitiach dynamického programovania, väčšinou teda veci, ktoré už potom nebudem skúšať, ale chcem ich odprednášať, tak zase jemne nad rámec toho, čo by ten predmet musel obsahovať ako nutné minimum, aby sme si tak trošička uzavreli niektoré pootvárané témy, ktoré nám tu ostali. Úloha, na ktorú sa teraz pozeráme a s ktorou sa snažíme robiť niečo užitočné, je úloha o rozmiestňovaní zastávok do dediny. Už sme si minule porozprávali niečo o tom, že ako je dôležité špecifikovať poriadne, čo vlastne chceme robiť. A v našom prípade sme si teda špecifikovali, že by sme chceli rozmiestňovať zastávky nejakým takým spôsobom, aby ľudia mali k zastávke v súčte alebo v priemere, čo je to isté, čo najbližšie. A zatiaľ teda vieme riešiť efektívne túto úlohu pre dedinu, do ktorej umiestňujeme jednu zastávku a nemáme pre ňu žiadne ďalšie obmedzenia. Na minulej prednáške sme si zdôvodnili, že optimálnym riešením takejto úlohy, optimálnym miestom stretnutia pre body na priamke je medián bodov. Rovnako dobre by sa potom dalo riešenie tejto úlohy aj zovšeobecniť ešte ďalej, že keby sme napríklad chceli brať do úvahy nie, že každý domček sa ráta za jedna a jeho vzdialenosť od zastávky, ale každý domček má nejaký svoj počet obyvateľov, tak je to v podstate stále tá istá úloha, že keby sme to mali keby váhované, tak jednoducho medián podľa súčtu tých váh je ešte stále tou správnou odpoveďou a stále funguje presne rovnaký argument, že keby sme posúvali od mediánu do ľubovoľnej strany tú zastávku, tak ju posúvame ďalej od viac ľudí, ako ju posúvame bližšie ku. Takže na každej strane je rovnako ľudí a tým pádom neoplatí sa odchádzať od mediánu ani do jednej strany, ani do druhej strany. Medián musí byť tým optimálnym miestom. Pre zaujímavosť aj ešte všeobecnejšie úlohy majú potom takéto riešenie. Napríklad, keby sme tú istú úlohu riešili na manhattane, a ja si už asi zase zapnem whiteboard, aby som mohol aj kresliť tieto veci. Keby sme mali po Manhattane rozsypaných n ľudí, ktorí sa niekde chcú stretnúť a chcú dokopy v súčte prejsť čo najmenej, ešte stále by odpoveďou bol medián, a to v každej súradnici zvlášť. Prečo je tomu tak? No pomerne priamo čiaro nahliadneme, že keď máme nejakú tú štvorcovú sieť, po ktorej sa môžeme pohybovať len vodorovne a zvisle. Aj príšerne tento whiteboard laguje dneska. Majú nejaké problémy poslednou dobou. Bude treba prejsť na iný. No uvidíme, ako to bude. Či to už budem musieť riešiť online počas dnešnej prednášky, alebo stačí do budúca. Dobre, máme cestnú sieť a vieme teraz, že vzdialenosť medzi dvoma bodmi, keď chcem ísť z nejakého bodu A do nejakého bodu B, tak tá celková cesta, ktorú prejdem, vzdialenosť A a B, je rovná delta x plus delta y, to znamená, okoľko musím prejsť v smere x-ovej osy, z jednej strany do druhej, okoľko musím prejsť v smere y-ovej osy, okoľko riadkov, okoľko stĺpcov sa musím pohnúť. Vzdialenosť je súčtom týchto dvoch vecí. Takže keď chceme teraz pre veľa ľudí v tej istej rovine, aby sa niekde stretli, a každý z nich pôjde na to miesto stretnutia nejakou svojou najkratšou cestou, tak suma vzdialeností tých, ktorí tí ľudia prejdú, môžeme preusporiadať členy, dostaneme, že je to suma x-ových vzdialeností plus suma y-ových vzdialeností, takže vlastne môžeme riešiť namiesto dvojrozmernej úlohy dve nezávislé jednorozmerné úlohy,
kde sa pýtame, že na akej optimálnej x-ovej súradnici je potrebné sa stretnúť, aby dokopy vodorovne všetci, teda zvisle všetci prešli tú najmenšiu vzdialenosť v súčte a na akej y-ovej súradnici sa treba stretnúť, aby vodorovne všetci v súčte prešli najmenej a vyriešením týchto dvoch úloh každej zvlášť dostávame riešenie aj pre Manhattan. Na zamyslenie na doma prenechávam potom otázku, že v euklidovskej rovine, kde by bolo optimálne miesto, ak chceme optimalizovať súčet vzdialeností, či je takéto miesto vôbec jednoznačne určené, ak áno, tak ako ho nájsť. Tu sa potom ukazuje to, čo som práve tiež minule už spomínal, že prečo máme v matematike potom tak veľmi radi optimalizáciu nie súčtu vzdialeností, ale súčtu štvorcov vzdialenosti, pretože práve tá naopak sa zovšeobecňuje do ľubovoľne veľa rozmerov veľmi jednoducho, bez ohľadu na to, či sme na priamke, v rovine, v trojrozmernom priestore alebo v ešte viacrozmernom euklidovskom priestore. Ak chceme optimalizovať súčet štvorcov vzdialenosti, tak optimálnym miestom stretnutia je práve aritmetický priemer a spočíta sa to, dokáže sa to pomerne ľahko. Dobre. Tu sa môžeme teraz ešte pristaviť pri jednom v podstate nesúvisiacom algoritmickom aspekte a to je samotná otázka hľadania mediánu. Pokiaľ máme na vstupe, ako to bolo v tej úlohe s tou dedinou, zadané súradnice tých jednotlivých domčekov a máme ich zadané v poli v usporiadanom poradí, tak môžeme veľmi jednoducho nájsť medián tým, že sa pozrieme na správny index v strede poľa. Keď je tých domčekov 101, tak majú indexy 0 až 100 v tom poli a na indexe 50 je uložený medián tohto poľa. Vyzerá, že zdieľanie whiteboardu medzi tabletom a desktopom, z ktorého streamujem, je dneska naozaj absolútne zúfalé u tejto aplikácie. No, to je veľmi smutné. Ten MS Teams je použiteľnejší? Čože? Či by ten MS Teams nebol použiteľnejší? No, ja viem kresliť priamo na aj tento, len problém je ten, že ja by som radšej kreslil na tablete, kde to môžem robiť stylusom a ten neviem zdieľať s mojím tabletom zatiaľ, aspoň som to ešte neskúšal. Môžem zistiť, že sa to dá vyklikať, ale neviem, že či to nebude zbytočne zdržovať. No dobre, ja si nejako poradím dneska ešte s týmto a do budúcej prednášky vyskúšam si nejaký iný whiteboard. Už sa nám tam zjavili domčeky aj na tom zdieľanom, teda by sme mohli pokračovať ďalej. Takže ešte raz, čo som hovoril, že ak máme čísla usporiadané, už uložené v poli, tak nie je problém nájsť medián jednoducho, takže sa pozrieme do stredu toho poľa. Keď by sme mali párny počet tých domčekov, tak samozrejme sa pozrieme na prostredné 2 a vieme, že tú zastávku vieme umiestniť hocikam medzi ne, vrátane ich dvoch samotných. Zaujímavejšia je otázka, ako je to s hľadaním mediánu, ak na vstupe tá postupnosť čísel usporiadaná nie je. Toto je taká v podstate algoritmická hračka, pretože prakticky relevantná táto otázka skoro nikdy nebude. V praxi totiž 99,99 a ešte určite aspoň 1/9% prípadov, kedy by sme potrebovali nájsť medián nejakých dát, tak bez problémov si môžeme dovoliť tie dáta naozaj v čase n-log usporiadať a potom sa pozrieť do stredu toho usporiadaného poľa.
Napriek tomu je aspoň teoreticky a v nejakých veľmi, veľmi zriedkavých prípadoch prakticky relevantná otázka, že či to nejde efektívnejšie, či nevieme samotný medián nájsť rýchlejšie, ako usporiadať celé pole. Z istého pohľadu usporadovať celé pole, keď chcem vedieť len, kto by mal skončiť v strede podľa veľkosti, je overkill. Je to zbytočná práca. Navyše zbytočne zistíme informácie aj o prvkoch, ktoré by sme nepotrebovali. Takže nejaký dolný odhad, ktorý sme mali pre triedenie, sa nebude dať priamočiaro zo všeobecniť na medián, aby nám povedal, že zbytočne sa snažíš, lepšie to nejde. Na to, aby sme zistili, kto je medián, tak naozaj stačí spraviť menej tých operácií zrejme, respektíve je len n kandidát medián, namiesto n faktoriál možných permutácií, ktoré sú kandidátmi na to, že kto usporiada celé pole. Takže nevieme spraviť tú argumentáciu, že kandidátov je priveľa a nevieme rýchlo vylúčovať ďalších a ďalších. No a skutočne sa ukazuje, že existujú rôzne algoritmy, v dnešnej dobe už je známych pomerne veľa a hrali sa ľudia aj treba s optimalizáciami konštant. Existujú algoritmy, ktoré vedia medián nájsť v zaručene lineárnom čase, to znamená o ten logaritmický faktor lepšie. Nebudem úplne zachádzať do detailov toho, ako sa to spraví v zaručene, konštanta v zaručene lineárnom čase, ale načrtnem aspoň jednu takú veľmi jednoduchú myšlienku, ako sa to dá za pomoci náhody spraviť s veľkou pravdepodobnosťou v lineárnom čase. To, čo teraz chceme spraviť, je zaspomínať si na triedenie quicksort, ktoré fungovalo takým spôsobom, že sme si niekde v poli vybrali jeden z tých prvkov ako pivota a potom sme to pole preusporiadali na 3 úseky. V prvom úseku skončili prvky menšie ako pivot, v druhom úseku prvky rovné pivotu, v poslednom treťom úseku skončili prvky väčšie ako pivot. O quicksorte vieme, že v najhoršom prípade má časovú zložitosť ešte stále kvadratickú. Najhoršie, čo sa nám môže stať, je, že vždy máme smolu a ako pivota vyberieme najmenší alebo najväčší zo všetkých prvkov. Ak by som vybral treba najmenší prvok, tak preusporiadam to tak, že nebudú žiadne menšie od neho, bude on samotný a potom mi ostane n-1 prvkov väčších od neho. No a čo quicksort teda spraví, je, že keď sme to takto preusporiadali, tak vieme, že tie prvky, ktoré sú rovné pivotu, už sedia na svojich správnych miestach a treba rekurzívne usporiadať všetky tieto menšie od pivota a treba rekurzívne usporiadať všetky tieto väčšie od pivota. Keď takéto rekurzívne volania budeme robiť v tej extrémnej situácii, tak na to, aby som usporiadal n prvkov, tak som strávil teraz lineárny čas, rádovo n krokov tým, že som spravil tú pivotizáciu. Tým som dostal najmenší prvok na začiatok a následne sa rekurzívne zavolám na n-1 prvkov. Pre ne spravím rádovo n-1 krokov a rekurzívne sa zavolám na n-2, potom n-3, n-4 a tak ďalej a veľmi sa nám to nasčíta na kvadratickú časovú zložitosť. Napriek tomu sa quicksortu hovorí quicksort a skutočne v praxi na väčšine datasetov už aj deterministický quicksort je rýchly a pomocou náhody potom vieme pomerne ľahko dosiahnuť, aby vždy bol quicksort rýchly for all intents and purposes. A tá myšlienka je teraz následovná, že predstavme si, že toho pivota v rámci quicksortu vždycky vyberáme náhodne, to znamená, vyberiem si náhodné poličko poľa, ukážem naň prstom a poviem, že v tejto iterácii ty budeš pivot. Čo sa mi teraz stane? Keby som naozaj mal to usporiadané pole, tak si rozdielme si ho povedzme takýmto spôsobom, že tých najľavejších 10% poľa, malé prvky a veľké prvky, budú zlé. A všetky ostatné prvky, ktoré sedia v tej strednej časti poľa,
budú dobré. Keď teraz ja vygenerujem náhodne, že koho vyberiem ako pivota, tak mám pri takomto ofarbení toho poľa 4/5 šancu, že trafím nejakého dobrého pivota a iba 5 šancu, že trafím zlého pivota. To je celkom dobrá pravdepodobnosť. No a pozrime sa teraz, čo sa stane, vždy keď trafím dobrého pivota. Ako náhle som trafil dobrého pivota, tak sa mi pri tých rekurzívnych volaniach to pole rozpadne na dve časti. Pričom aj tá ľavá časť, aj tá pravá časť, to znamená aj tí, ktorí sú menší ako pivot, aj tí, ktorí sú väčší ako pivot, majú na najvýš 90% toho pôvodného. Takže vždy, keď vyberiem pivota, ktorý je dobrý v danej situácii, ktorý je niekde nie úplne pri kraji toho aktuálneho poľa, tak dosiahnem to, že v tých rekurzívnych volaniach tú dĺžku poľa prenásobím nejakým konštantným násobkom. No a keby sa nám toto darilo robiť úplne vždy, keby sme mali takú aspoň trochu šikovnú vílu a malku, ktorá nám vždy poradí nie nutne toho najlepšieho pivota, ale nejakého dostatočne dobrého, nejakého zeleného, tak dostaneme v podstate takú istú situáciu ako pri merge sorte. Pri merge sorte sme to pole delili vždy presne na polovice a potom nám vyšlo, že časová zložitosť, čas potrebný na usporiadanie n prvkov je dvakrát čas potrebný na usporiadanie n pol prvkov a ešte plus nejaký lineárny počet rozdeľovania a spájanie. Ale rovnako dobre vieme, že aj keby sme pri tom merge sorte to pole delili na tretinu a 2/3 alebo v nejakom inom podobnom konštantnom pomere, tak ešte stále by nám ten strom rekurzie vyšiel logaritmicky hlboký. Keď sa zoberieme aj tú najhlbšiu vetvu, to znamená tu, že vždycky sa pozrieme na to rekurzívne volanie, do ktorého odišlo to väčšie pole, tak aj keby to pole sme násobili 9/10, ako je to na tom mojom obrázku, ale robili to konzistentne, vždycky sa zmenší na 9 predchádzajúceho, tak ešte stále po logaritmickom počte krokov, akurát ten základ toho logaritmu nie je 2, ale je to 10 devetín. Po logaritmickom počte krokov už sa dostanem k poliam konštantnej malej veľkosti. Takže keby som vždy vedel pri robení quicksortu vyberať dobrého zeleného pivota, tak tá hĺbka jeho stromu rekurzie by bola zaručene logaritmická. Na každej vrstve toho stromu rekurzie sa urobí lineárne veľa práce a tým pádom quicksort by zaručene bežal v čase n log n. No a záver tej analýzy, ktorý teraz len veľmi odmávam rukami, je, že keď si to takto rozdelíme na dobré a zlé, to, že máme 80% šancu v ľubovoľnom kole trafiť dobrý prvok, tak keď si zoberiem hociaké pole, tak v priemere na menej ako 2 pokusy by som mal trafiť dobrého pivota. Takže aj keď občas budem mať smolu a v nejakom kole vyberiem niekoho zlého náhodne, tak musel by som mať veľmi, veľmi výraznú smolu, aby som už vybral zlého, povedzme, 5-krát alebo 10-krát po sebe. Takže meraný čas behu sa s veľkou pravdepodobnosťou len prenásobí nejakou konštantou vyplývajúcou z toho, že na to, aby som spravil jeden dobrý výber pivota, bude pripadať niekde medzi 1 a 2 prechodmi celým tým polom, 1 a 2 pivotizáciami. Takže zhruba takto si vieme odmávať rukami, že počas quicksortu s veľkou pravdepodobnosťou budeme mať čas behu pozorovať naozaj taký, že je to n log n. Toto tvrdenie sa potom samozrejme dá aj exaktnejšie matematicky vysloviť, aj exaktnejšie matematicky dokázať. A v princípe vieme naozaj dokázať matematické tvrdenia, ktoré hovoria, že aj keby ste spúšťali quicksort 1 000 000 krát na tomto poli veľkosti 1 000 000, tak nikdy ani len jeden jediný raz nezistíte, nedostanete dĺžku behu programu, ktorá by bola výrazne odlišná od n log n, teda od toho, čo by sme očakávali od triedenia s časovou zložitosťou n log n. No a teraz späť k mediánu.
Predstavme si, že sme quicksort, zvolili sme si pivota, spravili sme pivotizáciu, dostali sme sa do následovnej situácie. Tu sú prvky menšie ako pivot, tu je pivot, tu sú prvky väčšie ako pivot. Akú vieme teraz spraviť optimalizáciu? Optimalizácia, ktorú vieme spraviť, je, že keď ma zaujíma medián, to znamená stredný prvok v tomto poli, ten stredný prvok určite padne do tej časti, kde sú tie prvky väčšie ako pivot. To znamená, tieto viem, že sú na svojich správnych miestach, tie, ktoré sú rovné pivotu. Tieto viem, že kolektívne dokopy sú na svojich správnych miestach a je mi úplne jedno, v akom sú poradí, stačí mi, že viem, koľko ich je a že tam sedia. Jediné, čo ma zaujíma, je v tejto časti poľa, ktorá je teraz červenou, nájsť ten prvok, ktorý padne na tú správnu pozíciu. Toto je o čosi všeobecnejšia otázka, ale ukáže sa, že nie príliš. Prečo? No lebo keď budem teraz rekurzívne pokračovať s touto časťou ďalej, zvolím v nej nejakého nového pivota a preusporiadam, zase spravím tú pivotizáciu, preusporiadam tento kus poľa tak, aby tam boli najskôr menší od pivota, potom rovný pivotu, potom väčší ako pivot, tak zase vidím, že o týchto mi stačí vedieť, že sú na svojich miestach dokopy, o týchto viem, že sú na svojich miestach a zase v tejto časti ma zaujíma, kto skončí na tomto políčku. Takže zase namiesto toho, aby som robil dve rekurzívne volania, že aj to červené, aj to modré, ktoré by robil normálny quicksort, tak my nepotrebujeme robiť to modré rekurzívne volanie, my spravíme len to červené rekurzívne volanie. Takto upravenému quicksortu sa potom hovorí quick select. No a zase podobne ako pri analýze quicksortu môžeme s trochou mávania rukami, čo je ešte v tomto ročníku akceptovateľné, zdôvodniť jeho časbehu následovným spôsobom. To, čo tento algoritmus vlastne robí, je teda rieši nielen tú úlohu, že nájdi medián, ale vie riešiť všeobecnejšiu úlohu, že tu je neusporiadané pole, tu je index K a povedz mi ten prvok, ktorý by sa v indexe K po usporiadaní tohto poľa. Medián je špeciálny prípad tejto otázky pre K rovné n pol správne zaokrúhlené, ale vieme teda túto otázku riešiť pre ľubovoľné jedno konkrétne K pomocou tohto algoritmu. No a ako vyzerá jeho časová zložitosť? Zase môžeme začať tým, že keby sme mali vílu amálku, ktorá nám vždy poradí úplne optimálneho pivota, takého, čo padne vždy do stredu toho poľa. Čo sa potom stane? Prvá pivotizácia bude zahŕňať n prvkov, potom skoro určite budem robiť rekurzívne volanie, lebo ak som chcel ten stredný prvok, tak som ho našiel, ale ak som chcel hoci ktorý iný, tak je buď v ľavej alebo pravej polovici. Takže príde potom druhé kolo algoritmu, kedy máme n prvkov, n pol prvkov, na ktoré sme sa zavolali, tie zase rozdelíme na zhruba polovice, takže v treťom kole budeme už spracovať len n štvrtín prvkov a dokopy v súčte dostaneme. Tentokrát to nie je konštantná postupnosť, tentokrát je to klesajúca postupnosť, tým, že robíme len jedno rekurzívne volanie namiesto dvoch a celková práca sa nasčítava na 2n. No a zase, čo by sa stalo, keby sme to pole delili nie presne na polovice, ale keby sme ho delili povedzme na tretinu a 2/3 a ešte navyše by sa stalo, že pozeráme na ten najhorší prípad, teda vždy máme smolu, vždy ten prvok, ktorý hľadáme, index, ktorý hľadáme, skončí v tej dlhšej časti, vtedy by sme v prvom prechode spracovali n prvkov, v druhom prechode 2/3 n prvkov, v ďalšom prechode 2/3 na druhú krát n a tak ďalej. Čiže máme n krát 1 plus q na druhú plus a tak ďalej, až q na niekoľkú, kým to nepríde ku konštante. No a vieme, že aj keby sme zobrali túto postupnosť treba z nekonečnú, čím teda ju odhadneme zhora, tak ešte stále je to len nejaká konštanta. Pre q rovné 2/3 by to vyšli Hej, keby som ju zobral nekonečnú, tak to vyjde 1 deleno 1 minus q, takže pre q rovné 2/3 by to vyšlo
rovné 3. No a podobne by to fungovalo pre ľubovoľný konštantný faktor. Keby sme to pole delili na 10 a 9 desatín, ešte stále by to v súčte vyšlo lineárne, len prenásobené teda väčšou konštantou. No a my už vieme, že zase s veľkou pravdepodobnosťou, ak nie na prvý pokus, tak skoro určite na druhý, tretí. V priemernom prípade na menej ako 2 pokusy trafíme nejakého dobrého pivota tým náhodným výberom. Takže aj pre ten quick select randomizovaný v očakávanom prípade budeme pozorovať lineárny čas behu. Ako som teda spomínal, existujú aj iné šikovnejšie, dokonca úplne deterministické algoritmy, ktoré zaručene nájdu medián, alebo teda všeobecne káty prvok poľa v lineárnom čase. Takže úplne zaručene spravia nie n-log n porovnaní, ako by robil sort, ale len lineárne veľa porovnaní a dopracujú sa k tomu, že medián nájdu. Keď už sme pri mediáne, tak pripomeniem ešte jednu úlohu, ktorú som veľakedy dávno vám nechával na rozmyslenie doma. A to bola úloha o tzv. Fractional knapsacku, to znamená taký problém batoha, pri ktorom tie veci, ktoré do neho sa snažíme umiestniť, môžeme ľubovoľne deliť. Ja som tu hovoril takú rozprávočku k tomu, ak sa dobre pamätám, že Robin Hood tentokrát nešiel kradnúť do hradu drahé predmety, ktoré sú 0,1, buď ho zoberiem, alebo ho nezoberiem a nemám nič iné medzi tým na výber, ale išiel kradnúť drahé luxusné syry, ktoré fungujú tak, že si z toho kolesa syra môžem príslušnú časť odkrojiť, obchať ju do vreca a tá príslušná časť kolesa syra bude mať príslušnú časť hodnoty. Tu nás sme si dokazovali, že u tejto úlohy zrazu už funguje jednoduché priamočiare pažravé riešenie. Usporiadaj si tie syry podľa mernej ceny, teda ceny za 1 kg syra. V tomto poradí postupne niekoľko syrov ukradni, kým sa ti do vreca zmestia, a keď sa ti už ďalší syr do vreca celý nezmestí, že už by si ho nezvládal odniesť, tak si z neho odkroj ešte takú časť, ako sa zmestí, vyplňou voľné miesto vo vreci a tým si zostrojil optimálne riešenie. Argument pomerne priamočiary, každý kúsok syra, ktorý ostal mimo vreca, sa neoplatí vymeniť za kúsok syra rovnakej váhy, ktorý je vo vreci, lebo ten vo vreci za tú istú váhu má väčšiu cenu. No a pri tejto úlohe som teda spomínal, že toto riešenie, ktoré som práve popísal, má časovú zložitosť n-log n, lebo potrebuje zobrať tie syry a usporiadať ich podľa ceny za kilogram. A tam som teda dával ako výzvu na rozmyslenie doma, že ako by sme túto istú úlohu vedeli riešiť v lineárnom čase. A teraz nepoviem ešte stále celé riešenie, že ako sa to má robiť, ale napoviem, že súvisí to presne s touto témou, na ktorú sme sa teraz pozreli. Súvisí to s mediánom, súvisí to s tým, že medián vieme nájsť v lineárnom čase. A teraz je otázka, ako mi v tejto úlohe pomôže poznať medián syrov, presnejšie mať syry rozdelené na drahšiu polovicu, ale v nejakom neusporiadanom poradí, a lacnejšiu polovicu v nejakom zase neusporiadanom poradí. Takže toto je hint k tejto úlohe. Ak ste si s ňou doteraz ešte neporadili a chcete s ňou znova zabojovať, tak s touto dodatočnou informáciou sa do nej môžete pustiť. No, my sa teraz vrátime k tej našej dedine a skúsime si do toho mediánu priniesť teraz postupne tie ďalšie obmedzenia. Takže čo máme? Je zase nejaký kus tejto našej dediny. Sú tu nejaké domčeky. Povedzme ich takto 5, takže medián je ten domček číslo 3. A tieto domčeky by sme chceli všetky pokryť jednou zastávkou. Čo je problém? Povedzme, že táto červená úsečka, spravíme ešte trošička dlhšiu, táto červená úsečka predstavuje vzdialenosť tých 500 metrov, teda tu ten parameter, že ako ďaleko od domu musí každý domček mať tú svoju najbližšiu zastávku.
Ak by sme chceli všetkých 5 týchto domov pokryť jednou a tou istou zastávkou, tak to môžeme spraviť ako? No tá zastávka nemôže byť ďalej napravo ako 500 metrov za tým prvým domom, takže odtiaľto ďalej doprava sa nesmie. A takisto odtiaľto ďalej doľava nesmie, pretože už by tá zastávka bola priďaleko od toho posledného domu. Takže len v tom strednom intervale je možné tú zastávku umiestniť. No a tu vidíme teraz rozkol medzi tými dvoma vecami, ktoré máme. Na jednej strane vieme, že keď chceme optimalizovať súčet vzdialeností, ktoré tí ľudia musia prejsť, tak optimálne by bolo tú zastávku dať k mediánu, k domu číslo 3. Ale ak navyše máme túto druhú podmienku, že každý dom musí mať do 500 metrov od seba zastávku a tieto všetky domy chceme pokryť jednou jedinou zastávkou, tak medián nie je prípustná poloha pre tú zastávku. Prípustné polohy sú len v tom strednom úseku. No a nová otázka, veľmi ľahká, je, kde v tom strednom úseku je najlepšia poloha pre tú zastávku, pre tieto domy. Kto dával pozor pri argumentácii na minulej prednáške, nemôže mať problém s touto úvahou. Keby sme tú zastávku posadili hocikam do tohto úseku, keďže vidíme, že medián je napravo od toho úseku, to znamená, keď tú zastávku hýbem smerom ku mediánu, posúvam ju bližšie k nadpolovičnej veľkosti domov a zároveň ju o rovnaký kus posúvam ďalej od menej ako polovice všetkých domov. Pritom sa môže stať, nemusí to vyzerať takto, ako som to nakreslil, mohlo by sa kľudne stať, že ten dom číslo 2 je až niekde v tomto úseku. Takže keď teraz posúvam tú zastávku doprava, tak najskôr ju posúvam chvíľu preč od jedného domu, ale bližšie k uštyrom. Keď prejdem okolo toho druhého domu, ešte stále sa mi to oplatí posúvať ďalej, lebo ešte stále idem bližšie k utrom, ďalej iba od dvoch. Takže ten konkrétny počet sa môže zmeniť, tá konkrétna rýchlosť toho, ako sa to zlepšuje, riešenie sa môže zmeniť, ale podstatné je, že kým posúvam tú zastávku smerom ku mediánu, tak zlepšujem súčet vzdialeností. Takže v našom prípade, tomto na obrázku, optimálna poloha zastávky je na tom konci toho intervalu, ktorý je bližšie ku mediánu. Pomerne zjavne a priamo čiaro. Takže vieme riešiť o čosi zložitejšiu novú úlohu, že keď máme úsek domov, ktoré máme pokryť jednou zastávkou, tak aj za toho dodatočného obmedzenia, že každý dom musí mať tú zastávku do 500 metrov od seba, vieme vždy spočítať optimálnu polohu tejto zastávky. Ak nám medián padne do toho úseku, kde tá zastávka naozaj môže stáť, postavíme ju tam. Presnejšie, ak mám párny počet domov, tak ak ten stredný úsek má neprázdny prienik s týmto intervalom, kde tá zastávka môže stáť, tak hoci kde tam je optimálne riešenie. No a pokiaľ nie, pokiaľ medián alebo celý ten mediánový stredný úsek je na jednej alebo na druhej strane od toho, kde tá zastávka stáť môže, tak optimálna poloha je posunúť tú zastávku čo najviac k mediánu, dať ju do toho extrému, kam ju môžeme postaviť. Dobre, zase je dôležité rozmyslieť si teraz, čo sa týka časovej zložitosti, že ak mám tie súradnice tých domov uložené v poli, jeden za druhým, už usporiadané zľava doprava, tak celý tento výpočet viem spraviť v konštantnom čase. Na to, aby som zistil medián, sa musím pozrieť do stredu úseku týchto domov. Na to, aby som zistil ten interval, kde je povolené stavať zastávku, sa musím pozrieť na začiatok a koniec, na súradnice prvého a posledného domu a z týchto údajov už to viem v konštantnom čase spočítať, že či sa vôbec tieto domy dá pokryť jednou zastávkou, to sa dá len vtedy, ak tá vzdialenosť prvého a posledného je menšia ako kilometer a ak sa to dá, kde je optimálne tú zastávku postaviť. V tejto chvíli by sme potrebovali poznať ale ešte jednu vec. A tá jedna vec, ktorú by sme ešte potrebovali poznať do nejakého riešenia ďalej tej zložitejšej ešte verzie tejto úlohy,
je, že mne nestačí vedieť tá samotná poloha tej zastávky, ale ja niekedy v budúcnosti budem potrebovať vedieť porovnávať rôzne riešenia, rôzne rozmiestnenia zastávok medzi sebou. A aby som ich vedel porovnať, tak potrebujem pre túto konkrétnu polohu zastávky vedieť aj súčet dĺžok tých fialových čiar, to znamená súčet vzdialeností všetkých týchto domov od tej ich optimálnej polohy zastávky. Toto tu zatiaľ budeme robiť v lineárnom čase od počtu domov, to znamená v cykle ich prejdeme a spočítame to. Časom sa možno ešte vrátime k tejto otázke, zamyslíme sa nad ňou poriadnejšie. Zatiaľ pre jednoduchosť si povedzme, že toto je niečo, čo vieme spočítať, akurát nás to stojí lineárny čas namiesto konštantného. No a poďme teraz k tej úplne všeobecnej verzii tejto našej úlohy. Už sme sa dopracovali tak ďaleko, že máme všetky potrebné nástroje. Môžeme sa pozrieť na ten úplne všeobecný prípad. Takže čo vlastne chceme riešiť, ako znie tá úloha, ktorú chceme riešiť? Mám pole so súradnicami všetkých tých domov v dedine. A to, čo chcem spraviť, je v prvom rade, primárne, chcem túto dedinu pokryť najmenším možným počtom zastávok. A sekundárne následne by som chcel tieto zastávky rozmiestniť takým spôsobom, aby pre daný počet zastávok boli všetky domy pokryté a zároveň som optimalizoval ten súčet vzdialeností. Takže primárne je najmenším počtom zastávok pokryť úplne všetky domy, ale v rámci možností potom, ak môžem tými zastávkami pohybovať a ak môžem ako keby prerozdeľovať tú dedinu na tie jednotlivé kusy, že ktoré domy patria ku ktorej zastávke, tak by som chcel nájsť tú možnosť, to riešenie, kde je minimálny súčet vzdialeností dom zastávka. Takže potom to bude mať tie pekné vlastnosti, keď mám domy roztrúsené viac ako kilometr od seba, každý dom dostane zastávku svoju vlastnú, pekne priamo pri svojich dverách. No dobre, ako teda túto úlohu riešiť? Keď sa pozrieme na hociaké rozmiestnenie zastávok do dediny a každý domček si povie, že ku ktorej zastávke pôjde, ktorá je tá jeho najbližšia zastávka, tak je zjavné, že sa nám tá dedina rozpadne na niekoľko súvislých kusov. K najľavejšej zastávke pôjde niekoľko najľavejších domov, k druhej najľavejšej zastávke potom niekoľko ďalších najľavejších domov a tak ďalej a tak ďalej. My vieme začať celé riešenie teraz s tým, že si spustíme to naše pôvodné pažravé riešenie, ktoré rozmiestňuje zastávky 500 metrov za prvý nepokrytý dom a pomocou neho si zistíme, koľko vlastne ten optimálny počet zastávok je. Takže v tejto chvíli viem dva údaje. Viem, že mám N domov v tej mojej dedine a viem, že optimálny počet zastávok je Z a že chcem teda týchto N domov nejako pokryť Z zastávkami. No a teraz prichádza zase k slovu rekurzia, prichádza k slovu skúšanie všetkých možností. A čo budú tie možnosti, ktoré budeme teraz skúšať? Posledný dom v dedine musí byť pokrytý nejakou zastávkou. Táto zastávka okrem tohto domu možno bude obsluhovať ešte aj niekoľko ďalších predchádzajúcich domov. A vieme teda, už sme si tu pred chvíľkou zdôvodnili, že to bude nejaký súvislý úsek. Takže existuje nejaké konkrétne I, také, že v optimálnom riešení posledná zastávka v dedine obsluhuje posledných I domov. My hodnotu I nepoznáme, nevieme, ktorá voľba I vedie k optimálnemu riešeniu, tak to, čo spravíme, je, že postupne jednoducho budeme skúšať všetky. Takže začnem tým, že vyskúšam, čo by sa stalo, keby tento jeden dom bol sám pokrytý tou poslednou zastávkou. Vtedy viem, že optimálne riešenie je umiestniť tú zastávku priamo k nemu a tento jeden dom bude mať súčet vzdialenosti 0. No a následne ma zaujíma, akým spôsobom viem najlepšie, aký najmenší súčet vzdialenosti viem dostať, ak mám prvých n-1 domov pokryť z-1 zastávkami. Je možné, že tá voľba i rovno 1 bola úplne zlá a že vedie k tomu,
že teraz mi ostal už priveľký kus dediny, primálo zastávok, že týchto N-1 domov sa Z-1 zastávkami vôbec pokryť nedá, čo ale veľmi ľahko ošetríme tým spôsobom, že ako odpoveď na túto otázku vrátime plus nekonečno. Takže keď sa pýtam, aký najmenší súčet vzdialenosti sa dá dosiahnuť, dozviem sa nekonečný, je to nekonečne zlá možnosť. Choď do nejakej inej. Ak by sa dali pokryť, tak vrátiť by tá rekurzia vyskúša všetky možnosti, ako pokryť ten zvyšok tými Z-1 zastávkami, vyberie najlepší súčet vzdialenosti, ten mi vráti na výstupe. Ja som sa teraz dozvedel, že ak by posledná zastávka pokrývala len jeden dom, aké najlepšie riešenie viem vyrobiť, tak teraz pokračujem ďalej. Ak by sa posledná zastávka pokrývala tieto dva domy, tak viem zase, kam ju je optimálne umiestniť, umiestním ju tam, spočítam si súčet vzdialenosti pre tieto dva domy od tej poslednej zastávky a k tomu pripočítam zase rekurzívne volanie, optimálne riešenie pre prvých N-2 domov v dedine a Z-1 zastávok. A takto pokračujem ďalej a ďalej, skúsim 3 domy, skúsim 4 domy a teraz optimalizácia, ako náhle by som už mal taký dlhý úsek domov, že v rámci dediny tento kus domov má viac ako ten 1 kilometr, takže sa vôbec nedá pokryť jednou zastávkou, tak viem, že už tedy môžem prestať skúšať tie možnosti. Takže ešte raz zhrnutie hlavnej myšlienky. Nejaká voľba nejaká voľba toho, že koľko posledných domov obsluhuje posledná zastávka, vedie k optimálnemu riešeniu. Ja neviem, aká voľba to je, ale môžem spraviť to, že postupne vyskúšam všetky možnosti, každú spočítam, vyberiem najlepšiu z nich. No a keď si zvolím konkrétne tak pre tých konkrétnych domov to optimálne umiestnenie tej poslednej zastávky vieme vypočítať. To je to, čo sme si pred chvíľou spravili ako prípravu. A pre ten zvyšok toho problému, tak vlastne rekurzívne riešim ten istý problém, len s menším zadaním. Mám zase nejaký úsek domov, tentoraz je ich už len N-I namiesto N. A mám nejaký počet zastávok, tentoraz už ich je Z-1 namiesto Z. A opäť sa pýtam tú istú otázku. Ak mám tieto domy pokryť týmto počtom zastávok, aký najmenší súčet vzdialenosti dom zastávka sa dá dosiahnuť? Prestávam v okamihu, keď sa mi minú domy. Ak sa mi minuli domy, tak vraciam nulu. Keď už nemám žiadne domy, nikto nikam nechodí. Ak sa mi ešte neminuli doby a už sa mi minuli zastávky, tak vraciam plus nekonečno, že máme domy, ktoré nemajú žiadnu zastávku, máme nekonečne zlé riešenie. No dobre, čo vieme povedať o časovej zložitosti tohto celého zázraku? Samozrejme zase super exponenciálna, pretože skúšame všetky možnosti, ako rozdeliť tú dedinu na nejaké úseky. V skutočnosti vlastne len exponenciálna, nie super exponenciálna. Prečo? Pretože to, čo vlastne robíme, je, že postupne skúšame všetky možnosti, kde sú hranice tých jednotlivých úsekov, že kde je tá hranica medzi poslednou a predposlednou zastávkou, medzi predposlednou a predpredposlednou a tak ďalej. Takže v každom platnom vygenerovanom riešení, v každej možnosti, ktorú budeme skúšať, sme vybrali nejakých Z-1 oddelovačov spomedzi N-1 možných. V najhoršom prípade je to zhruba tých 2 na N možností, lebo všade Prepáčte, počujeme sa?
Dobre, vyzerá, že nám náhodne prestáva fungovať hardware. Teraz sa už počujeme? Áno. Dobre, kde ste ma zhruba prestali počuť? Že... Pri oddelovačoch domčekov. Áno, s tými oddelovačmi. OK, ďakujem. Takže, hovorím, že teda vygenerovať nejakú konkrétnu možnosť, tá konkrétna možnosť, ako rozdeliť dedinu na jednotlivé kusy, je vlastne konkrétna možnosť, ako vybrať, že kde medzi ktorými dvojicami domčekov budú také oddelovače medzi jednotlivými úsekmi. No a to vieme zhora odhadnúť 2 na n2, respektíve 2 na n-1, lebo máme n-1 hraníc medzi dvoma domčekmi a každá z nich je alebo nie je oddelovač. No a ten odhad, že 2 na n2 nie je nejaký extra voľný, pretože keby sme mali takú dedinu, že vychádza z-pol zastávok, teraz by ste už mali mať nazdielaný znova whiteboard, potreboval som ešte to znova vyklikať potom, ako som reštartoval browser. Takže už by ste mali vidieť znova tabuľu. Hej. A teda hovorím, že keď máme zhruba polovica zastávok v porovnaní s počtom domov, tak vtedy to vychádza tak, že máme zhruba n nad n-pol tých možností, že kde tie hranice medzi jednotlivými úsekmi budú a kde nebudú. A toto tu je zhruba 2 na n2 deleno n. To sú veľmi voľné odhady, ale tak zhruba to je. Takže keby sme naozaj hlúpo skúšali všetky možnosti, ako tú dedinu nakrájať na kusy, mali by sme exponenciálnu časovú zložitosť, ale my už sme šikovní, ostrieľaní borci a vieme, že oplatí sa pozrieť na to, že aké otázky si vlastne kladieme. A tie otázky, ktoré si vlastne kladieme, sú vždy také otázky, že ma zaujíma nejaký prefix dediny, kde je nejakých A domov a tie by mám pokryť nejakými B zastávkami a obe tie čísla A a B sú zhora ohraničiteľné n-kom, lebo domov je vždy na najvyš n v hociakom prefixe dediny a takisto zastávok je na najvyš toľko ako domov, takže zastávok tiež môžeme zhora odhadnúť n-kom. Takže zhora vieme odhadnúť, že si kladieme na najvýš n na druhú otázok. A čo sa deje pre každú z tých otázok? Pre každú z tých otázok budem postupne skúšať nejaké možnosti, aký dlhý je ten posledný úsek poslednou zastávkou. To znamená, budem skúšať rádovo nejakých n možností. A keď to budem robiť tým trochu hlúpym spôsobom, ktorý sme si opísali, že keď si spočítam, kam presne umiestniť tú zastávku, tak potom ešte strávim lineárny čas tým, že si spočítam, ako ďaleko sú v súčte domy od tej zastávky. Tak to, čo dostávam, je, že mám teda rádovo n na druhú otázok. Každá otázka zahŕňa rozbor n možností a každá možnosť potrebuje lineárny čas na to, aby som vyhodnotil, aká dobrá táto konkrétna možnosť je. Keď sa vynásobia všetky tie veci medzi sebou, dostávame časovú zložitosť zhora odhadnutú n na štvrtú. Takže nie úplne efektívne riešenie, ale už riešenie s polynomiálnou časovou zložitosťou. Toto riešenie sa ďalej dá ešte vylepšovať a minimálne zraziť teda tú časovú zložitosť n na štvrtú a na n na tretiu určite ide, bez nejakých príliš bolestí. No ale môžeme teda už v tomto okamihu nechať tú úlohu na pokoji a toto tu na už nechať ako technické detaily, ktoré si domyslia záujemci sami. Takže k čomu sme sa teraz dopracovali, je, že tu sme teraz videli na príklade použitie dynamického programovania, použitie memorizácie na už výrazne netriviálnu úlohu, ale ešte stále sa ukázalo, že aj v takomto netriviálnom prostredí, všelijakých možných obmedzení a tak ďalej, ešte stále zrazu má tá úloha tú vlastnosť tej optimálnej subštruktúry, že počas toho, ako som riešil tú veľkú otázku, že ako túto dedinu s 1000 domami nakrájať na 17 úsekov,
tak som si kládol aj iné otázky, ale každá bola toho typu, že ako týchto prvých 420 domov nakrájať optimálne na 6 úsekov. No a tým pádom namiesto skúšania exponenciálne veľa možností sme si uvedomili, že tých možností, tých otázok, prípadov, ktoré ma zaujímajú, je vlastne len polynomiálne veľa. Všetky tie otázky, ktoré ma trápia, je, že nejaký prefix dediny chcem rozdeliť na nejaký počet úsekov a keď si postupne každú túto otázku zodpoviem, tak potom vždy platí, že keď sa snažím odpovedať na nejakú otázku, už mám zodpovedané všetky tie menšie, ktoré mám ako keby prerekvizity a tým pádom viem vyhodnocovať aj tie zložitejšie a ešte zložitejšie problémy, až kým sa dopracujem k tomu finálnemu riešeniu. Dobre, má niekto nejaké otázky ešte k tejto úlohe? Pokiaľ nie, tak ešte na záver dnešnej prednášky si pozrieme jednu ďalšiu úlohu a tým už úspešne tému dynamického programovania zahrabeme pod koberec a pôjdeme sa venovať zase niečomu inému. Menovite budúci týždeň sa potom pozrieme na hashovanie. Dneska teda ešte ostaneme pri dynamickom programovaní a pozrieme sa na poslednú z takých tých úloh, ktoré sme už niekoľkokrát sa s nimi stretli a ešte stále nejako úplne uspokojivo nevyriešili. Aj po tomto dnešnom záverečnom úseku ostane nevyriešená uspokojivo, ale posunieme sa aspoň trošička k lepšej časovej zložitosti. Pôjde o úlohu, ktorú sme si spomínali ako príklad zase v časti, kedy sme riešili problémy hrubou silou, špecificky keď sme iterovali cez všetky možné permutácie. Ide o tzv. Problém obchodného cestujúceho. To, čo teda máme, je krajina, v krajine je nejakých N miest. Pre každú dvojicu miest vieme cenu cestovného lístka, keď chceme priamo cestovať odtiaľto sem, tak to stojí povedzme 47. Pre každú hranu máme teda zadané, koľko nás stojí prejsť po tejto hrane. To, čo by sme chceli spraviť, je navštíviť práve raz každé z týchto miest. Niektoré verzie tohto problému ešte tam pridávajú aj tú podmienku, že potom vrátiť sa na záver ešte na miesto, kde sme začínali. Občas sa táto podmienka vypúšťa. Každopádne v oboch prípadoch chceme teda nájsť nejaké poradie, v ktorom navštíviť tie mestá, aby sme v každom z nich niekedy boli práve raz a aby sme dokopy precestovali na cestovných lístkoch v súčte čo najmenej. Túto úlohu sme si spomínali v teda tej časti, keď sme generovali všetky možné permutácie, všetky možné poradia miest a ukazovali sme si teda korektné, exaktné riešenie, hoci pomalé, v čase rádovo n faktoriál, alebo presnejšie n krát n faktoriál, podľa toho, ako veľmi sme tam optimalizovali, tak v čase rádovo faktoriál, v čase teda riadovo priamo úmernom tomu, koľko rôznych poradí existuje, vieme tú úlohu vyriešiť tak, že vyskúšam všetky možné poradia, vyberiem najlepšie z nich. Tiež sme si už tedy spomínali, že táto úloha tiež patrí do tej kategórie takých tých úloh, o ktorých je dokázané, že sú v nejakom zmysle ťažké. Špeciálne teda rozhodovacia verzia je NP úplná, optimalizačná verzia je NP ťažká. Takže tento problém obchodného cestujúceho, alebo teda najlacnejšia hamiltonovská cesta, najlacnejšia hamiltonovská kružnica v zadanom ohodnotenom grafe, nevieme v polynomiálnom čase riešiť, domnievame sa, že takéto riešenie neexistuje. Napriek tomu existujú o čosi lepšie exaktné riešenia takejto úlohy a ukážeme si teraz dneska, že ako sa dá k takémuto riešeniu dopracovať. Dobre, tak predstavme si, že som si zvolil, že tu chcem začať. Pôjdem takto. Tu v mestečku označenom štvorčekom teraz stojím.
Dá, hej, vyzerá, že som si nenakreslil všetky hrany môjho kompletného grafu, tak si tam ešte dokreslím tie chýbajúce, aby som nebol smutný, že sa tam nedá cestovať. Kladiem si teraz otázku, že v tejto mojej situácii, ako najlepšie dokončiť to moje riešenie. Toto je presne otázka zase, ktorú by sme si kládli pri obyčajnom priamočiarom backtrackingu, ktorý skúša všetky možné postupnosti, ako po tej krajine cestovať. Postupne začal som tým, že som sa zavolal s tým, že idem sem, odtiaľ som sa zavolal, že idem tam, odtiaľ som sa zavolal, že idem sem a odtiaľ si teraz kladiem tú otázku, kam mám pokračovať ďalej, ktoré mesta mám navštíviť ako ďalšie v poradí. Vôbec netušíme, ktorá zo všetkých možných volieb je tá optimálna, takže ako to pri backtrackingu chodí, zase postupne v cykle vyskúšame všetky, za každým sa rekurzívne zavoláme. Takže najskôr by sme vyskúšali, čo by sa stalo, keby som šiel tam, následne vygenerujem všetky možnosti, ako pokračovať, pre každú z nich zistím, ako dobré riešenie vyrobila, časom sa vrátim z tej rekurzie a potom príde čas na tú druhú vetvu, že pokračujem v tom cykle s tou lokálnou premennou a teraz idem skúšať, čo by sa stalo, keby som šiel najskôr sem. A zase vyskúša to všetky možné priebehy. Vráti sa to časom z tej rekurzie, vráti nám to odpoveď. No a čo teda takto dostávam, je, že keď tú rekurziu budem písať zase tým takým štýlom, na ktorý si teraz sa snažíme zvykať, to znamená, že tá rekurzívna funkcia kladie otázku. V tejto situácii, v ktorej sa práve nachádzam, koľko najmenej ešte musím zaplatiť za docestovanie, za navštívenie tých zvyšných ešte chýbajúcich miest, je tá otázka, ktorú si kladiem. Takže odpoveď na túto otázku závisí od čoho? Od toho, tu je teraz veľmi dobré a dôležité pozorovanie, že ako by tieto otázky vyzerali v nejakých rôznych situáciách. Zoberme si teraz, že okrem tej svetlo-modrej situácie sa pozrieme ešte teraz na túto fialovú situáciu. Fialová situácia vyzerá tak, že som začal tu, v meste s plnou fialovou guličkou, prešiel som takto a tiež som skončil v tom istom meste, ako tá modrá cesta. No a teraz si treba uvedomiť, a toto bude teraz zdroj toho nášho zlepšenia nejakého časovej zložitosti, že tá otázka, ktorú si kladiem pre tú modrú cestu, a tá otázka, ktorú si kladiem pre tú fialovú cestu, sú presne tá istá otázka. They are the same picture. Takže v oboch prípadoch to, čo máme, je, že stojím v tomto meste a v oboch prípadoch to, čo máme, je, že tieto mestá, táto konkrétna podmnožina miest ešte nebola navštívená. Takže aj v tom svetlomodrom, aj v tom fialovom prípade si kladiem otázku, koľko najmenej ešte treba zaplatiť za cestovné lístky, ak začínajúc v tomto meste chcem navštíviť tieto. No a čo sme takto dostali? Čo sa teraz stane, keď zoberiem ten obyčajný backtracking, tú obyčajnú rekurziu, ktorá skúša všetky n faktoriál možností a zase úplne mechanicky jej teda prirobím memorizáciu. Každé jedno rekurzívne volanie tej funkcie je pýtanie sa nejakej takejto otázky. Niektoré mestá už boli navštívené, niektoré ešte nie. To znamená, máme nejakú podmnožinu miest, ktoré ešte treba navštíviť. A spomedzi tých navštívených miest jedno konkrétne bolo posledné. To je to, kde práve stojíme, to je to, z ktorého sa budem hýbať ďalej. A týmito dvoma vecami je každá jedna tá otázka jednoznačne určená. To znamená, že počet otázok viem zhora odhadnúť, že ich je na najvýš n krát 2 na n2. Toto nie je exaktný počet, toto je horný odhad, pretože mám 2 na n2 možností, ako vybrať, ktoré mestá ešte neboli navštívené, to znamená tú podmnožinu nenavštívených miest. A mám na najvýš n možností, ako medzi tými navštívenými mestami vybrať to jedno, kde sa práve nachádzame, z ktorého idem pokračovať ďalej. Takže n krát 2 na n2 otázok. A ako vyzerá zodpovedanie jednej konkrétnej otázky?
No ak mám konkrétnu otázku, ktorá vyzerá takým spôsobom, že v nejakom meste som a nejaké mesta som ešte nenavštívil, tak postupne potrebujem vyskúšať tie možnosti, ktoré znamenajú, že v najbližšom kroku určite sa musím pohnúť do jedného z týchto nenavštívených miest. Neviem do ktorého, tak budem postupne skúšať všetky možnosti. No a keď som si zvolil konkrétnu takú možnosť, že idem do tohto nenavštíveného mesta, tak čo som spravil, je, že zaplatil som cestovné za túto hranu, po ktorej som prešiel a následne som dostal novú otázku, že teraz už som v tomto meste a tieto ostatné mestá okrem neho sú tie nenavštívené. Takže optimálna cena pre túto voľbu je cena tej hrany plus optimálne riešenie pre toto mesto a tieto nenavštívené mestá. Toto spravím aj s každou ďalšou možnosťou a keďže chcem minimalizovať celkovú cenu, tak zoberiem minimum z týchto možností, ktoré som takto dostal. A tým som zodpovedal tú červenú otázku, že pre to červené mesto, pre tie červené nenavštívené mestá, ako vyzerá optimálne riešenie. Takže každú otázku viem zodpovedať tak, že vyskúšam na najvýš n možností. Zase v skutočnosti je vždycky ostro menej ako n, ale je ich rádovo n a zhora to môžeme odhadnúť práve n-kom. Takže n otázok, n x 2 na n2, otázok, každá z nich zahŕňa vyskúšanie n možností a každú možnosť už potom vyhodnotíme v konštantnom čase. Čo nám dáva dokopy celkovú časovú zložitosť 2 na n2 krát n na druhú. No a toto predstavuje celkom výrazné zlepšenie oproti tomu, čo sme mali predtým. Riešenie hrubou silou malo časovú zložitosť n faktoriál a tam vieme, že 13 faktoriál je nejakých 3,6 milióna, 10 faktoriál je 3,6 milióna, 13 faktoriál je niekde okolo 6 miliard rádovo. Hej, 13 faktoriál je niekde okolo 6 miliárd, ak ma pamäť neklame, 15 faktoriál je niekde okolo bilióna, teda niekde okolo 10 na 12. Takže tam už pri 15 faktoriál už by sme potrebovali na bežnom počítači rádovo hodiny, ak nie viac, na to, aby sme vyskúšali všetky tieto možnosti. Teda rádovo v hodinách až dňoch sa to bude pohybovať podľa toho, ako dobré konštanty bude mať tá implementácia pri n faktoriál. Zatiaľ, čo 2 na n2 n na druhú, ešte pre n rovné 20 je len 400 miliónov, takže ešte stále bez problémov do sekundy by sme v C++ možno aj mali odpoveď, ak nie, tak za pár sekúnd určite. N rovné 30 už potom je niekde zhruba tá hranica, kedy sa dostávame na 900 miliárd rokov. Takže z praktického hľadiska sme tak zhruba zdvojnásobili veľkosť tých inštancií, ktoré vieme riešiť. A zase nebolo to nejako extra bolestivé, bolo to čisto len to, že spravím si rekurzívne riešenie, ktoré skúša všetky možnosti a ktoré je šikovne spravené tak, aby sa pýtalo otázky, aby malo funkciu rekurzívnu, ktorá je funkciou v matematickom zmysle slova. A potom sa ukázalo, že aj po tejto úlohe sa dá pobúchať memorizáciou a dostať riešenie s časovou zložitosťou n na druhú, 2 na n2, teda stále ešte exponenciálnou, ale výrazne lepšou, ako sme predtým mali. Takže aj z teoretického hľadiska je to asymptoticky výrazne lepšia funkcia, aj z praktického hľadiska si zrazu vieme dovoliť zhruba dvakrát tak veľa miest mať v tom grafe a ešte stále sa v rozumnom čase dopočítať k výsledku pre ten graf. Dobre, takže aj takýmto spôsobom môže vyzerať dynamické programovanie, aj takýmto spôsobom môže vyzerať memorizácia. Dostali sme riešenie, ktorého má nielenže exponenciálnu časovú zložitosť, ono má aj exponenciálnu pamäťovú zložitosť, pretože pre každú z tých n x 2 na n2 otázok si potrebujeme pamätať, aká je na ňu správna odpoveď, aby sme vedeli vlastne v budúcnosti, keď sa znova budeme pýtať tú istú otázku, aby sme nemuseli znova ju počítať, aby sme ju rovno vedeli
použiť. Takže tým, že v tejto úlohe použijeme memorizáciu, dostávame exponenciálnu aj časovú, aj pamäťovú zložitosť, ale ešte stále je to lepšie ako to riešenie, ktoré sme mali dovtedy, ktoré malo časovú zložitosť n faktoriál. No a v tejto úlohe je teraz zaujímavé spraviť ešte ten jeden ďalší krok, a to skúsiť sa posunúť od riešenia rekurzívneho k riešeniu iteratívnemu, to znamená zapísať ho v takej tej podobe vnorených cyklov, ktoré postupne sa snažia zodpovedať všetky možné otázky. Čo teraz potrebujeme dosiahnuť, je následovná vlastnosť. Že keď som si kladol nejakú takúto otázku, že v tomto vrchole sa nachádzam a tu je množina tých vrcholov, ktoré ešte boli nenavštívené, tak čo som potreboval ako prerekvizity vedieť, boli odpovede na také otázky, kde tá množina nenavštívených vrcholov je o jedno menšia. Tá svetlomodrá otázka je prerekvizitou pre tú červenú otázku. V tej svetlomodrej otázke sa pýtame, že ak stojím v tom jednom z tých nenavštívených vrcholov a tie ostatné sú tie nenavštívené, ako vyzerá optimálne riešenie. Takže keď chcem robiť riešenie dynamickým programovaním, riešenie iteratívne, tak potrebujem zoradiť všetky možné podproblémy, všetky možné otázky do takého poradia, aby som zaručene vždycky tú svetlomodrú spracoval skôr ako tú červenú. No a ako viem toto dosiahnuť? Tu sa ukáže, a toto je niečo, čo som tak okrajovo spomínal, už keď som rozprával o iterovaní cez všetky podmnožiny, že čo sa teraz stane pri tom našom poradí iterovania. Pozrime sa na dvojkové zápisy čísel, povedzme mám samé nuly, 0001, 0010, 0011, 0100, 0101, ešte to chvíľku vydržím písať. Toto je 0101, 0110, 0111, 1000, 10. A teraz sa mi to tu niekde zaseklo na okraj 01. Tak. A to, čo teraz si môžem všimnúť, je, že keď si zoberiem hociakú množinu v tomto poradí, tak tie jej podmnožiny, tie od nej o jedno menšie, vyzerajú tak, že niektorú tú jedničku zmením na nulu. Keby som vynechal tú prvú jedničku, tak tu je tá podmnožina bez nej. Keby som vynechal tú poslednú jedničku, tu je tá podmnožina bez nej. A vo všeobecnosti pri tomto konkrétnom poradí teda platí, že v okamihu, keď spracúvam hociakú množinu, tak všetky jej podmnožiny, či už o prvok menšie alebo o viac prvkov menšie, všetky jej podmnožiny už v danej chvíli boli spracované. Takže, aby som spravil z toho rekurzívneho riešenia riešenie iteratívne, tak veľmi jednoducho mi stačí ísť v cykle naozaj tom, ktorý sme doteraz vždycky používali, od 0 po 2 na n. A v tomto cykle budem mať potom zaručené to správne poradie spracovania. Takže tá iteratívna verzia by vyzerala nejakým takým spôsobom, že pre nenavštívené ideme v cykle od 0 až po 2 na n minus 1. A pre posledného navštíveného ideme v cykle od 0 po n minus 1. A teraz príde kontrola. Posledný navštívený nesmie byť medzi nenavštívenými, takže pozrieme sa na tú bitmasku nenavštívených a zistíme, že či ten navštívený bit nie je nastavený, len také test casey sú validné. A teraz v tom okamihu, keď mám takýto validný test case, tak spracujeme tú otázku, kde máme posledný navštívený má index L a množina nenavštívených je daná tou premennou NN. A keď budem v takomto poradí teraz spracovávať všetky tie otázky, tak tá svetlomodrá otázka sa bude spracovávať vtedy, keď tieto 4 bity budú nastavené v tom čísle NN. Tá červená otázka sa bude spracovať vtedy, keď okrem tých 4 bitov bude nastavený ešte aj ten 5, čo nastane niekedy neskôr. Takže červenú otázku určite budem spracovať až v okamihu, keď modrá už bola vyhodnotená a tým pádom v danej chvíli už poznám odpoveď na tú modrú otázku, viem ju priamo v svojom riešení použiť. Takže takýmto spôsobom máme teda iteratívne riešenie, ktoré naozaj má 2 cykly v sebe, ktoré dokopy
to vnútro sa vykoná na najvýš n×2 na n krát a vo vnútri, keď budem spracovať konkrétnu tú otázku, budeme ešte skúšať tých na najvýš n možností, že z toho posledného navštíveného, do ktorého z tých nenavštívených sa má v nasledujúcom kroku pohnúť. Môžem sa spýtať iba, že čo znamená presne to L-ko? L-ko je index posledného vrcholu, ktorý už bol navštívený. To znamená, to je to mesto, kde práve stojím a pýtam sa otázku, že z tohto mesta ďalej, keď budem pokračovať, ako najlacnejšie dokopy navštíviť tie ešte nenavštívené. Ďakujem. No dobre, tým sme v podstate vyčerpali témy na dnešok, tak ja ešte na záver, keďže mám chvíľku času, tak ešte chvíľu voľne niečo porozprávam. Treba sa ešte môžem o tejto úlohe sa zmieniť o tom, že napriek tomu, že toto je, pokiaľ viem, ešte stále najlepšie exaktné deterministické riešenie, ktoré poznáme, tak reálne v praxi toto nie je najlepší spôsob, akým vieme exaktné riešenia konkrétnych inštancií počítať. Existujú lepšie, silnejšie nástroje, ktoré vedia riešiť ešte väčšie inštancie a aj pre nejaké zadania s rádovo stovkami, myslím, že miest. V súčasnosti už vieme zistiť cenu naozaj zaručene optimálneho riešenia a vieme dať argument, dôkaz, že naozaj takto nájdená cena je najlepšia možná. Ako sa takéto niečo dá dobre robiť? Myšlienka je taká, že existuje viacero takých pomerne štandardných problémov, na ktoré vieme previesť veľa rôznych praktických problémov. Dva takéto veľmi zásadné problémy. Jeden sú rozhodnuteľnosť a celočíselné lineárne programovanie. Splniteľnosť je lepšie slovo ako rozhodnuteľnosť. Splniteľnosť je, alebo tak po anglicky satisfiability, je problém, že máme na vstupe zadanú nejakú boolovskú formulu. To znamená, máme nejaké premenné, máme nejaké logické spojky. Zvykne sa napríklad táto formula potom zadávať špeciálne v konjunktívnej normálnej forme, ale nemusí to tak byť. No a zaujíma nás čisto to, že či sa dá tie premenné, ktoré sa v tej formule vyskytujú, nejakými spôsobmi ohodnotiť tak, aby nám vyšla na záver pravda, keď vyhodnotíme celý ten výraz. Toto je veľmi ľahké spraviť v čase 2 na počet premenných krát niečo polinomiálne. Vyskúšam všetky možné ohodnotenia, vyberiem, zistím, že či niektoré z nich sa vyhodnotí na true. A ukazuje sa, že je veľmi, veľmi ťažké robiť to v akomkoľvek lepšom čase. Nevieme to robiť. A to preto, že tento problém je takým kanonickým ťažkým problémom. Ako uvidíte na nejakom neskôršom predmete, existuje tvrdenie Cookova-Levinová veta, ktoré v princípe hovorí, že výroky o tom, čo nejaký program spraví v polynomiálnom čase, vieme zakódovať do takejto podoby. Takže keby sme vedeli povedať, že či je alebo nie je nejaká formula splniteľná, tak vieme potom povedať, či daný program v polynomiálnom čase niečo spraví alebo niečo nespraví. A to sú ťažké otázky a vieme pomocou nich potom kódovať v podstate ľubovoľný problém. No a tak si ľudia povedali, že namiesto toho, aby sme pre každý jeden problém museli na kolene vyvíjať vlastné optimalizované riešenie, ktoré bude robiť nejaké špecifické optimalizácie nad tým prehľadávaním možností hrubou silou, čo keby sme sa sústredili na tento jeden univerzálny problém a preň našli čo najefektívnejšie riešenie. Takže v súčasnej dobe ešte stále sa pomerne dosť výskumu robí na naozaj takýchto praktických optimalizáciách triedy programov, ktorým hovoríme SAT-solvery, a ktoré slúžia na to, že sa čo najefektívnejšie snažia riešiť praktické inštancie tohto problému splniteľnosti boolovskej formuly. A pomocou takýchto programov potom vieme riešiť všetko možné, čo si viete predstaviť. Hej, kanonický príklad, chceme riešiť treba sudoku hlavolami. Takže máme zadanie sudoku, sú tam nejaké štvorčeky, v tých štvorčekoch sú nejaké napísané číselka a máme nejaké pravidlá,
ktoré to sudoku musí spĺňať. Celé takéto sudoku vieme zakódovať ako jednu veľkú logickú formulu. Spravíme si kopec premenných. Pre každé súradnice a každú hodnotu budeme mať boolovskú premennú, že či v riadku 3 stĺpci 5 je alebo nie je hodnota 7. Takže budeme mať takýmto spôsobom 9 na tretiu boolovských premenných. A teraz si všetky tie pravidlá sudoku zapíšem ako logické nejaké výrazy. To znamená, budem hovoriť, že na každom políčku musí byť najviac jedna hodnota. Takže teraz spravím logický end takého, že na tomto políčku nie je sedmička, alebo na tomto políčku nie je šestka. Nemôže tam byť naraz aj šestka, aj sedmička, aspoň jedna z nich tam musí nebyť. Spíšem si kopec takýchto podmienok. V prvom riadku sa nesmie opakovať číslo, to znamená pre každú dvojicu čísel políčok v prvom riadku si zgenerujem nejaké podmienky, ktoré hovoria, na týchto dvoch políčkach nesmie súčasne byť sedmička. No a keď som si zgeneroval celú sadu takýchto pravidiel, ktoré mi popisujú pravidlá sudoku, tak tá sada bude vždy rovnaká a plus potom nastavím na true tie premenné, ktoré zodpovedajú konkrétnemu zadaniu. Môžem sa opýtať solvera, solver nájdi mi platné ohodnotenie premenných a potom sa pozriem, ktoré sú true a prečítam si riešenie toho sudoku, že mám premennú true, že v riadku 3 a stĺpci 5 je štvorka, tak tam dopíšem štvorku do riešenia a vybavené. No a aj kopec iných zložitých problémov vieme takto kódovať ako tento SAT a pomocou SAT solvera potom efektívne riešiť. Častokrát je to aj efektívnejšie, aj menej bolestivé, ako keby sme si museli vlastné optimalizácie robiť sami. No a podobným spôsobom potom existuje problémy optimalizačné, ktoré sa dajú prevádzať na problém tzv. Celočíselného lineárneho programovania. V takomto settingu píšeme potom program, ktorý nemáme teraz boolovské premenné, ale to, čo máme premenné, ktoré sú celočíselné a pre tieto premenné píšeme nejaké lineárne rovnice a lineárne nerovnice, ktoré musia spĺňať. Toto je ostro všeobecnejšie ako SAT, pretože viem si spraviť ako keby boolovskú premennú, takže si poviem, že toto je celočíselná premenná a je aspoň 0 a je na najvyš 1 a potom viem robiť aj logické spojky, takže AND je v princípe násobenie, OR je v princípe sčítanie. Takže vedel by som zapisovať aj nejaké takéto podmienky. No a tým pádom tie solvery pre lineárne programovanie, tá celočíselnú jeho verziu, sú o čosi menej efektívne, o čosi všeobecnejšie, ale zase vedia riešiť väčšiu sadu problémov ako len tie nejaké rozhodovacie boolovské jeho typu problémy. No a práve na takýto problém vieme potom nejakým spôsobom prevádzať aj tento problém obchodného cestujúceho. Tá základná myšlienka je taká, že si poviem, pre každú hranu budem mať takú ako keby boolovskú premennú, ktorá je teda 0 alebo 1. 0 znamená, že tú hranu v riešení nechcem. 1 znamená, že tú hranu v riešení chcem. Poviem si podmienky, že keď si zoberiem ľubovoľný konkrétny vrchol, tak z neho chcem vybrať presne dve hrany. No a teraz sa opýtam, že aké najlacnejšie takéto riešenie existuje. A ten solver teraz vyskúša šikovným spôsobom nejaké možnosti, nejako to vhodne oreže, sú tam všelijaké optimalizácie, nad ktorými by sme my ako koncoví používatelia strávili dni, roky alebo storočia, kým by sme to celé zvládli takto domyslieť. Ono to teda za nás už tie optimalizácie spraví a nájde to najlepšie možné riešenie. A to najlepšie možné riešenie bude vyzerať tak, že tu nájde sadu hrán, kde z každého vrcholu vedú práve dve. Čo nám to ale spraví, je, že bohužiaľ nespraví to tú jednu veľkú okružnú cestu po tej krajine, ale vo všeobecnosti to možno spraví nejakú takúto sadu niekoľkých menších disjunktných kružníc. No ale potom existuje dirty trick, že čo s tým spraviť ďalej, že keď nám to vyplulo takéto riešenie, tak môžem teraz spraviť to, že zoberiem si jednu tú kružnicu a zvyšok vrcholov a pridám mu ešte navyše k tomu pôvodnému programu novú podmienku, že spomedzi všetkých tých hrán, ktoré vedú medzi týmito dvoma časťami z tohto rezu, aspoň jednu hranu musíš použiť. Nemôžeš mať, tým zakážeme vlastne toto červené riešenie a ešte aj všelijaké jemu podobné. Všetky zakážeme, povieme, že z tohto rezu hrán musíš aspoň jednu použiť. Spustíme to znova, zase to nájde nejaké riešenie. Možno už je to tá validná okružná cesta, možno je to zase nejaká iná disjunktná sada kružníc. Kým to nachádza nejaké sady menších kružníc, pridávame mu nové a nové podmienky a postupne konvergujeme
k optimálnemu riešeniu. Ukazuje sa, že už s takýmto jednoduchým trikom pomocou toho ILP solveru potom rozumne rýchlo vieme aj pre väčšie praktické inštancie skonvergovať k korektnému riešeniu a v okamihu, kedy nám pre nejaké takéto zadanie ten solver naozaj nájde jednu optimálnu, jednu kružnicu, ktorá prechádza cez všetky tie mestá, každé navštívi práve raz, tak už si môžeme byť istí jej optimálnosťou, pretože táto konkrétna kružnica je optimálnym riešením dokonca tej všeobecnejšej úlohy, tej úlohy, že z každého vrcholu vyber práve 2 hrany. A keď je optimálnym riešením pre ňu, tak tým skôr musí byť optimálnym riešením aj pre tú verziu, že vyberka z každého vrcholu práve 2 hrany, a to tak, aby dokopy vznikla len jedna kružnica a nie niekoľko menších. Takže pri takomto spôsobe riešenia nemáme žiadne garancie k časovej zložitosti, nemáme žiadne vopred možnosti, ako rozumne odhadnúť, ako dlho to bude trvať, ale vieme, že trebárs pre rozumné praktické zadania, trebárs grafy spĺňajúce trojuholníkovú nerovnosť, a tento postup zvykne v praxi rozumne rýchlo konvergovať a naozaj sa pomocou neho už zvládli vyriešiť inštancie výrazne väčšie ako to, čo by sme si mohli dovoliť tým dynamickým programovaním. Takže toľko to exkurzia do nejakého praktického riešenia ťažkých problémov a to už je z dnešnej prednášky všetko. Ja vám opäť raz ďakujem za pozornosť.